Как это Одинское властение? Ага, dnes sú Vianoce, ja sa na to úplne zabudol. Sakra, musím to všetko pripraviť. Áno, bude to veľkolepé. Ze stromečky je levný, kvalitní, je tady velký výběr, máme hodně skladem, určitě si, pane, vyberete, jo, podívejte se tady. A za kolko? Okolo 10 000. A vy jste mi sympatický, takže bych vám mohl dát nějakou slevu. A ta sleva by byla asi tak přibližně? 5 000. Dobré, berete euro? Jo, akorát. Aha, dobre, tak tuto máte. Tak, uviazané, tak a môžeme ísť pre darčeky. A do prdele, je celý na malderu, budem musieť improvizovať. Sakra. Kde mám tú sekeru? Sakra, ja som asi zavolal doma. Blbý deň. Ten prvý. My little pony, my little pony. Hele, nemohol by si mi pomôcť chystaním na tú party dneska večer? Máš si srandu? Ty to ešte nemáš nachystané? Prídeš alebo ne? No, pretože chcem, aby si to stihlo. A kedy prídeš? Do 5 minút som tam. Kde sa kraje? To išiel kupovať dárky? Nebo co? Počkať, nemám kúpené dárky! Tak čo by som im kúpil? Tak niečo v slevie, niečo takéto. Toto je zľavé, to môžem zoberať. Pre neho kúpim rohlík, pretože si ho určite prál. Ten určite bude chcieť rohlík, áno. Zľava 60%. Tak to si všetko zoberiem. Samozrejme, áno, to je, áno. Tak, tuto máte. Ach, děkuju. Tak, bude to stát 10 000. Čože? Veď byla zleva 60%. Ale musíte si, pane, taky číst takový to maličký drobný písmo. To si snad robíte srandu. Proč dáváte tak malé písmo? Budete platit hotově nebo kartičku? Kartou. A body zbíráte? Ty body si klidně můžete strčit někam. Mám na vás, pane, zavolat ochranku? Dejte mi ten nákup. Já už jdu. Tak, tady to máte. Můžete u nás zase někdy nakoupit. Nashledanou. Počkej, kde mám kluče? To ma zase ukradli? Sakra. Na náš štědrý večer. Do kelu, už nemám moc času. No dobré, ještě, že jsem nechal otvorené. My little pony.
Ahoj, hej, vieš, ako má byť dneska tá oslava? Ja? Proč sa ptáš? Potreboval by som trochu pomôcť prípravou, prídeš? Jo, to ne, ale hele, máš už ty nové svetla, keď sa nestane to, co minulé. Neboj, proste dojde a uvidíš. Jo, okej, tak do 15 minút tam snad budu. Fajn, už môžem vybaliť nákup. Tak, tu na to. Tedy, nezaplatili si to poplatek za elektrinu. Tak čus! O, že by konečne... yes, si to ty, čau. Čau, kto iný by to byl? To je jedno, podal. Jo, díky. Zatím to nevypadá moc vánočne. No, zatím ne. Ale ver mi, bude to vyzerať vážne dobre. No, ja ti neviem, ale budu ti snad vesieť. Proste, no, proste poď. Poď, ukážem ti ozdoby. Jo, dobře. Tak, toto ešte sem, tak, dobre. Ano, ano, tak správne, tak. To ju bolo, to bude dokonale. Tak im bieš otevzít. Okej, okej, Kubo, už idem. Čaute. Čau, hezky Vánoce. Čau, čau. Ahoj. Čau, youtuberku, čau, Felisko, poďte ďalej. No, takže, mali by sme si povedať to, čo máme do budúceho roka ako plán. Každopádne je to škoda, že tu s nami rival dneska nemohol byť, no bohužiaľ zavreli rodičov a nech musí dostať von z basy. Ha, to by ste sa divili, no. Dosť o rivalovi. Každopádne, do budúceho roka máme naplánovaných pár filmov, som docela zvedavý, ako na ne zareagujete. Takže prvé máme dva horory. Jeden bude z nemocnice, bude sa to odohrávať v roku 1900 a pôjde tam o také dve dievčatka. To ešte uvidíte, no ja vám to prezrávať nebudem. Podľa mňa to by to mohlo byť docela v pohode. No. Každopádne, mám potom ešte ďalší horor, no ten vám poviem až potom, keď ho bude doplánovaný. Každopádne, ďalej ako pokračujeme, tak máme ďalšie filmy. Chceme točiť jeden film, čo je vstup do hyperprostoru. Čo by mohlo byť docela v pohode film. Čo si o tom myslíte? No, ja sa teším na natáčení. Jo, docela v pohode. Dajte názor. Ja si myslím taky, hlavne bude to natáčení, ta sanda a všechno. Yes. No, ako ďalšie máme v poradí v pláne natáčať pokračovanie The Last Cure s novými členmi. Čo si na to myslíte? Mohlo by to byť ešte v pohode, niektorých tu máme ako Feliska. Ja si myslím taky, jestli Felisko bude hlavní postava, tak to bude nejlepší. Yes. No, ďalej. Ďalej tu máme pokračovanie Sherlocka s novým dejom, s novými postavami a úplne iným, ale úplne iným žánrom. Ako ďalších ľudí, ktorí chcú vstúpiť podľa náboru do štúdia, vám vymenujem teraz, aby ste boli oboznamení aj vy, nielen teda my z hlavných. Je to vlastne Hitman, chalan, ktorý má 21. Potom je tu chalan menom Tomás Horák, tému je 13, ale docela v pohode herecké výkony. Potom je tu Pavel 11, je docela v pohode, no občas je ale offline. A potom je nakoniec Forkis. Ten by mohol hrať popravde Springy na z minulých The Last Cure. Má docela istý hlas. A čo myslíte? Hitman poznáme, to v pohode je človek. To máš dárek? Tak tady máš. Máš? Díky. Oh, děkuju.